Nech sa páči. Čaute, ja som Maťo. Dneska budem hovoriť o tej veci, čo nikto nerieši. A to sú zálohy. Koľko z vás máte nejaké osobné VPS alebo aj firemné? A koľko z vás aj zálohujete tie VPS-ka? Záleží ako? Na polovicu. Polovica? Dobre, tak ja budem hovoriť o tom, ako si tak nejak svojpomocne odzálohovať VPS, lebo kamarát ma hovorí takú vec, že pokiaľ si neodzálohuješ, nevytvoríš zálohy sám, tak na to nemôžeš spoliehať. Pri týchto VPS-kách vlastne existujú dva spôsoby, ako si to odzálohovať. Buď sa prihlásite dovnútra toho VPS-ka a odtiaľ skopírujete tie súbory a dáta, alebo zvonka, celý ten disk, tú partíciu. Ja budem hovoriť o tom, ako znútra, keďže všetci máte prístup do toho VPS-ka a málo kto má prístup na ten nejaký storage, kde sú všetky tie dáta, tie disky tých VPS-iek. Teraz len tak narýchlo zvonka, jak sa zálohuje, tak väčšinou je tam nejaký file systém, ktorý podporuje snapshoty, tak sa spraví len nejaká operácia atomická, ktorá celý ten disk vlastne vytvorí jeho snapshot. A ten sa potom nakopíruje, ten snapshot, na nejaký backup server. Je dôležité, nech to je nejaká atomická operácia, preto, aby keď to VPS-ko pracuje, aby by ste začali kopírovať ten disk, povedzme 10 minút, tak on za ten čas by v tej polovici, čo ste ešte neskopírovali, by pomenil veci a celé by to nefungovalo. Takže, keď sa prihlásite na ten váš stroj, že čo treba spraviť? Ukázalo sa, že treba skopírovať úplne všetko. Nestačí len nejaký váš projekt, lebo potom sa môže stať, že prídete o všetky tie dáta a potrebujete to restornúť. A nikto nevie už, že čo tam bolo nainštalované, čo tam bolo nakonfigurované. Najlepšie je to mať všetko tie dáta, potom len nakopírovať a absolútne to VPS funguje. Kam to zálohovať? Tak nemá zmysel to zálohovať na ten istý stroj niekam do nejakého priečinka. To je len proste duplicitný súbor tam vytvorený. Potom ešte ľudia robia taký fail, že začnú zálohovať, že si tam nedajú expo toho súboru, teda toho prečinka, a zálohujú zálohy. Tretí deň zálohujú záloh a štvrtý deň už im dojde miesto na bezku a nič nám nefunguje. Dobre, keď si tie zálohy nasynchronizujete na ten backup server, tak treba tam vymyslieť nejaký spôsob, ako si to verzovať, že každý deň, aby ste tam mali nejaký priečinok, ktorý bude akože dátum a môžete si pozrieť 2 týždne dozadu. To si povieme, ako sa to robí. Treba robiť aj, čo sa týka databáz, tak dump tie databázy, pretože to vysvetlím neskôr, ten súbor na disku, kde má uložené databáze dát, takže nestačí skopírovať, lebo to nebude fungovať. Treba si tie zálohy aj monitorovať, či sa vykonávajú, lebo môže sa vám stať, že po roku zistíte, že to celý rok nebežalo. Mám dostatok miesta. Treba si tam spraviť nejaký monitoring, nejaké notifikácie, keď to nezbehne. Ako skopírovať súbory, tak najlepšie je cez AirSync. Tam sú nejaké prepínače, že aby to nešlo mimo ten jeden disk, aby to nekopíroval napríklad lomitko proc, takéto. A tam je, že lomitko, celý disk a môžete si dať nejaké SSH, že kam to má ísť na nejaký iný stroj, alebo sa to dá naopak, že z toho stroja sa SSH na to vaše VPS-ko. Treba to pod rootom, lebo tam mám prepínače, že aby sa ponechali oprávnenia všetkých tých súborov a to vie len root. A ten výstup z toho AirSyncu si treba uložiť aj nejaký return kód, aby sme vedeli, že či to zbehlo. To som už spomínal, že napríklad máte tam databázu MySQL, v tom priečinku varlib MySQL
je nejaký pár fajlov, kde má tá MySQL vložené všetky dáta, ale to častokrát nefunguje, keď si to len tak skopírujete, lebo povedzme, že ten súbor sa kopíruje 10 minút a za ten čas tak máte nejaké inzerty do databázy a tam proste na random miestach začne meniť v tom súbore dáta a vy kým to skopírujete, tak to proste nebude konzistentné a to vám aj nenaštartuje. Takže ďalšia vec sú tie MySQL dump alebo to budem mať Postgre. Toto sú nejaké prepínače, ktoré sa osvičili časom. To je, že rutiny, eventy a tak ďalej, že všetko exportuje. Potom je tam také, že log tables false. Keď robíte MySQL dump bez nejakých prepínačov, tak tam logní všetky tabulky v tej databáze. A to asi není moc dobre v produkcii, lebo sa tam potom nedá inzertovať. A tým pádom proste všetky workery na nejakom Apache alebo čo by sa vám zaplnili a nešlo by vám nič. Ak používate Inodogo, tak tam je taká vec na to, že single transaction, to vytvorí transakciu a inzerty fungujú normálne ďalej, ale vy viete presne nejaký bod v čase, kedy sa má tá záloha robiť. A tie ďalšie inzerty, tie transakcie sa aplikujú až potom, keď dokončí ten MySQL dump. Treba to robiť per databáza, nie všetko naraz, lebo sa môže stať, že ten MySQL dump crashne niekde pri prvej databáze a tie ostatné už proste nemáme. Odkiaľ tam ešte prepínam, že minus podľa heslo, že odkiaľ zobrať to rootovské heslo, tak je fajn si ho uložiť do nejakého súboru root priečinku, tam má prístup len root. Alebo je taký trik, keď máte Debian alebo Ubuntu, tak oni to majú uložené z etice MySQL Debian conf. Tam je user Debian sysmain a je tam aj heslo jeho a s ním sa môžete prihlásiť. To je úplne akože všade defaultná inštalácia. Potrebujete vedieť rootovské heslo, stačí pozrieť na to súbore. Tiež si treba, ešte error, to tam nemám, error výstup si treba niekam uložiť, pozrieť sa, že či to stehlo, aj redmin code. Takto vyzerá Postgre, tam je len zmena, že tam sa nedáva heslo, ale ide to cez usera Postgres a ten má prístup hneď k tomu. A ešte som nespomenul, že to treba zacipovať alebo nejakým iným spôsobom zmeniť všetko tam. A čo, ešte bližšie si ten mikrofón. Teraz nič nie je dokonalé a ten AirSync častokrát tiež nezbehne. Tu mám nejaké štatistiky, že na 10 000 krát spustenom AirSyncu na VPS-kách rôznych, asi 500, a je 3,5% z nich tam malo error, že v súbor už neexistuje, lebo na AirSync ako začne postupne prechádzať ten file systém, tak tie súbory, ktoré má začať kopírovať, už tam zmizli. To nie je až taký problém. Potom sú aj iné chyby. Niektoré sa není fatálne, že to pokračuje ďalej, niektoré sú, že to crashne, takže treba si sledovať ten return code a výstup. Častokrát býva, že cesta je príliš dlhá a on je potom z toho zmetený a úplne crashne. Keď tam sú často bývajú také skripty, že sa zacyklia a strašne veľa priečinkov to vnútra zavnoria. Tak vtedy tam potom ten AirSync crashne. Čo sa týka MySQL, mám takú štatistiku na trošku väčšej vzorke, asi 5 miliónov MySQL dumpov, mám dosť veľa v rôznych databázach a to je štatistika rôznych verzií, koľko tam bola chybovosť. Všimnite si, že čím novšia verzia, tým menšia chybovosť. Že pri 5.5, tak tam už je 0,3, 0,03. Postgre to je také malé, že tam tuším len jedna databáza nešla. Tuto je rozpísané, že aké erory to vypisuje najčastejšie. Toto je ten prvý, keď je crashnutá tabulka. Čo je zaujímavé, že v 5.5, tak tam to vôbec nenastane, že to proste opravili ten error. A to sú všelijaké iné chyby, čo tam napríklad v UI, keď majú,
že sa referencujú na veci, ktoré neexistujú, tak to potom bude download, ale existuje prepínač minus force, ktorý to obíde, že to len zakomentuje tam do toho downloadu. Toto som ešte nespomenul, že kam to zalohovať na aký stroj. Neviem, málo kto asi má prístup k nejakému backup serveru, že možno, že keď robí nejaké firmy, to majú, ale takýto homemade spôsob je, že máte nejaký starý počítač, alebo čo ja viem, keď máte rýchly net, nejaké Raspberry Pi alebo čokoľvek, tak si môžete kopírovať aj domov. To verzovanie záloh, ako robiť veľmi jednoducho, je cez hardlinky, tak na to je ten command, že cp-al, všetky súbory, ktoré z nich hardlinky, to nezabere žiadne miesto naviac a vlastne v tom current, tak tam vždy robím rsync a potom spravím tie hardlinky a tam si zvolím už dátum. Takto mi pribúdajú tie zálohy, všetky tie prečinky vidím, môžem sa do nich pozrieť, stále to bylo skupné. V produkcii, keď to robíte vo veľkom, tak treba zvoliť nejaký file system, čo vie snapshoty, napríklad ZFS-ko, zasvedčilo, aj na Linuxe to funguje. A stačí jeden command ZFS snapshot file system meno, potom cez .zfs sa do toho dá prepnúť. Keď dáte loso, tak normálne to tam není vidno, väčšinou. Takže treba dať, že cudo a už ešte momentko snapshot a tam sú tie snapshoty. Ako to obnoviť, tak to je vlastne to isté rsync, len to vymením, že naspäť kopírujem súbory, MySQL import, to je jasné. Najčastejšie užívateľia potrebujú restorenú databázu. Keby ste robili to zálohovanie zvonka, že spravíte snapshot celého toho disku, tak tam je to strašný problém takto resturnúť, tak preto je ešte dobré mať oboje zálohy. Že sa spraví záloha zvonka, snapshot celého disku, ale robia sa ešte napríklad dumpy databáz všetkých. A keď niekto potrebuje, tak sa to dá veľmi rýchlo resturnúť, takisto súbory, často chcú, že jeden súbor alebo celý nejaký projekt, ale to sa dá aj z toho snapshotu, stačí si ho vám odvolať. Málo kedy chcú resturnúť celé VPS-ko, ale to môže byť najväčší problém, keď prídete o všetky dáta, proste, čo máte, tak môže zrušiť váš biznis. Keď máte ten, pri zalohovaní zvonka, keď máte ten snapshot, tak tam sa to robí, buď to ľudia robia tak, že cez DDčko ten snapshot, ten image toho disku len prekopírujú do toho, z ktorého beží VPS-ko, alebo si obidva montnú a cez rsync kopírujete súbory, čo je o moc rýchlejšie, že tam len tie zmeny presúvajú. Čo to ešte? To je asi všetko. Nejaké otázky? Ja mám otázku. Pri tom DDčku zvonka, teda, hej, keď idem, tak či aj DDčko si nejakým spôsobom zapamätá, lebo tie súbory sa menia takisto na tom disku, hej? Či ja začnem, či DDčko nejak, akože si označí, že začal som vtedy a vtedy, alebo proste on to kopíruje tak, ako to tam je práve vtedy, keď sa k tomu konkrétnemu súboru dostal. Takže opakujem, že keď robím DDčko, že či si zapamätá, že to nejako či to je jeden moment a pamätá si proste stav systému v tom čase, v tej presnej sekunde, alebo ide postupne a ak to mením, tak to tam. Takže keď máte to VPS spustené a beží, tak tým DDčkom nemôžete zálohovať, lebo sa tam menia veci. Jediné tým snapshotom. Keď sa restoruje, tak VPS je vypnuté a snapshot ten už bol dávno spravený, čiže tým DDčkom sa to dá ľahko restornúť, lebo nikto tam nezapisuje vtedy. Takže DDčkom by som mal zálohovať len vtedy, keď je ten stroj vypnutý, v podstate nič na ňom nebeží, žiadna servisa. DDčkom sa dá zálohovať len keď je vypnuté DDčkom, než to môže byť rozbíker. Keď mám ten MySQL dump
a mám tam single transactions a v databáze nemám len InnoDB tabulky, ale mám tam ISA, in-memory a také tie všelijaké akože optimalizované. Tak potrebujem tam ten transaction alebo nie? Alebo uplatňuje sa to len na InnoDB tabulky alebo nie? Že keď je tam ten single transaction a máš tam okrem InnoDB aj iné typy tabuliek, čo to spraví, funguje to len na tie InnoDB, na ostatné to nefunguje. Tam to buď lokeneš a máš konzistentný backup, alebo to nelokeneš, ale aplikácia ti funguje ďalej. Kompromis. Ja sa spýtam, ZFS sa dá používať komerčne? Dá sa kúpiť licencia? Neviem, ale my to používame normálne na Linuxe, alebo si dáš do Open Indiana. Ešte nejaká otázka? Mňa by ešte zaujímalo, tu sa bavíme, že čo pri veľkých, strašne veľkých databázach, kde si nemôžem dovoliť tú, napríklad bola by to má ISAM a nemôžem si dovoliť ju vypnúť, má, ja neviem, 4 GB, potrebujem odzálohovať, že? A teraz ja neviem, nemôžem to z nejakého dôvodu urobiť v noci, hej, lebo napríklad mám, ja neviem, službu, ktorá je vyťažená konštantne, ja neviem, celý čas, hej, napríklad poskytuje, ja neviem, aktuálnu databázu najsťahovanejších torrentov a torrenty sa sťahujú furt, hej, a teraz chcel by som to nejakým spôsobom odbackupovať, ale nemôžem si dovoliť to vypnúť, hej, teda akože čo spraviť, lebo keď akože ja ti zruším. Keď to začnem robiť, tak mi lokne všetky tabulky a reálne tá služba sa môže javiť ako nedostupná. Zjednodušne, že čo robiť, keď mám MyISAM a je to príliš veľká tabulka a potrebujem mať konzistenciu, tak je fajn mať file systém, ktorý bude spraviť snapshot. A to je operácia, ktorá je spraviť snapshot v danom čase a všetko je konzistentné. Čiže to rieši cez file systém a nie cez nejaký dump, hej? Cez file systém. Alebo používať normálne InnoDB, MyISAM, ale že, OK, ale InnoDB je v tomto akože môže byť pomalšie. A čo to rieši takým nejakým, že master slave a backupy budem robiť do slave, čiže od tie dáta, ktoré príde, že nie to až tak moc. Fajn vec je mať slave, master slave replikáciu a na tom slaveovi sa dá spraviť aj ten log, a nikomu to nevadí. Master pokračuje v zápise ďalej. A business beží. To je pravda. Čím viac slave, tým viac dáš.